OK, takže čaute ľudia, moje meno je Dox a ja vás vítam pri videu na Shakespeare Fidget, čiže zase pripravil som si niečo pre vás, ideme na to. Takže zoberieme nejakú úlohu od tohto, čo mi dáš, 2, 4, tak toto berem rozhodne. A toto je moja postava, volám sa takto, zabudol som sa premenovať, ani to nejde. Ja mám teraz troška nakrivo mikrofón. OK. Čiže asi tak. A teraz si potrebujem, toto, čo vlastne mám, fuck. Teraz sa mi to dalo dole. A to, že mňa nestiel, čakať, takto. Teraz to troška poupravovať tu. No ok, teraz je to v pohode. Jo. Teraz je až to moc veľké vychýlenie toho zvuku. No, OK, takže som späť. Tu musíme robiť strich potom, keď na to zasa nezabudnem. Že. No a čiže čo sa bude týkať môjho kanála, na mojom kanále budú herné videá. Áno, správne, herné videá. Áno, herné. No a čiže to je asi tak. Ja sa pozriem, koľko máme hodín. Mám 12:18 a natáčam iba minútu 20. No minútu 30 už. Tak asi tak, už iba 2 minútky nám chýbajú. A dúfam, že sa zase nestane, že tak. Tento look je úplne na hovno. Potrebujem získať tie 4 zalátky. A chcem si kúpiť nový look. Oho. Tento predám. Tento si dám. A dúfam, že jaký je to look. Pozriem sa, krátky look, púl maratóncu. Čiže čo zabehli maratón do polky, nejak tak. No a čiže Dox videos. Prečo Dox a videos? Lebo že Doxové videá. No, iba až na to, že je to v angličtine. Au. To štípe. No, čiže na tomto kanále budú hociaké videá. Preto je to Dox videos. Doxové videá. Že je to dobré. No, už iba 50 sekúnd. Yes. A grafiku kanála som si robil ja sám. Je to aj vidieť. Neviem to robiť. Toto tu mám, ale sa mi zdá, že sa dá zmeniť jazyk na slovenčinu. Tak ja si zmením jazyk na slovenčinu. I keď hrám na českom serveri. Potom dolu v popisku videa budete mať odkaz na server. No a teraz sa mi toto bude pol hodinu teraz zasa robiť. Plno reklam to bude, že? No. Takto, čo som povedal. 1 na... Preč choď. Aj ty choď preč. No teraz ste to mohli vidieť. No, natáčam to cez Camtáziu. Áno. No a ja som bol zvedavý na toto. 23:59. Šnurovacie rukavice baculatosti. Aha, lebo ja som to stále nevedel preložiť. Poď. Poď kritik. Kritik je červený. Takže som dal. No, ok 7 hubiči. Idem sa pozrieť do tej zbraní. No som tam. Troška pozadu hovorím. Toto ste si už všimli? Zrkadlo. Na čomu je asi? Čiže 8. 7. Ne, to nechcem. No čo chceš? Ekonomický boom. Konečne sa začína dariť nášmu hospodárstvu. Uvidíš, že dnes dostaneš viac zlata za svoje výkony ako inokedy. Preto ale musíš niečo spraviť a nepremlátiť svoj čas v krčme. Ja už robím. No. Čakaj, čo je to detský look modrej hlavy.
Na toto zarobím. Na tom zarobím. A tieto videá zo Shakea budú také krátke, lebo nechcem zdržovať, že to bude mať 24 minút. A teraz to mám zatiaľ iba 5 minút. A 20 sekúnd. A 21. A 22. Potom kurzor tejto hubičky, čo vidíte tu. Dúfam, že není skrytý kurzor. Keď hej. Fuck you. No teda, ne. Keď je, tak ospravedlňujem sa. Vo videách nebudem nadávať. To je jedno moje také. Nenadávam. No maximálne, že tak, keď sa niečo zlaknem, alebo keď som strašne nasratý. No a túto hubičku vám dám do popísku videa. A môžete si to stiahnuť. Debná hádka. Neviem, čo to má spoločné debná hádka, ale nevypadá to normálne. Takže teraz toto videjko, ako som hovoril, natáčam v Camtásii. Dokedy? Do 27. Jej, do zajtra mi to platí, jej. 17, 16, 15, 14, 13, 12, udral som do mikrofónu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jo, čekaj, ja si to teraz tak... Wow. Že no, inteligenciu mám 24, toto mi pridáva zase zdravie. Mrkneme sa na ten damage, koľko že to uberá. To. Teraz ne. Koľko potrebujem do ďalšieho? Stačí mi 100. Hej. 145 mi stačí. Ne, 47 mi nestačí. Či? No, koľko mám? 2200 potrebujem. Ne, to mi vôbec nestačí. Čiže musím zobrať niečo veľké. No ok, tak toto, ak sa vám videjko páčilo, dajte like a ja už to ukončím, lebo 6 minút sa mi nechce už čakať. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.